OK. Dobre, je to... Je to... OK. What a fascinating biosphere. Môžem pozdraviť Hanušku? Prosím. To ja i ty. Vole, ja hovorím. Ti môžem pozdraviť Hanušku? Môžeš, brežo, mi by nemohla, vole. Slušie si, vole. Vole, 23 odoberateľov čaká na nové video a toto vyjde, kokos hipsa! Čo to píš? Tože, si tam McDonald's, čo zješ, si nedožerala, čo keby som nemala hen ten môj nápad, no tak si nevoláme ani, no tak... Vole, počkej, ja mám pozdrav od Mira. Je Pero, zdravíte Peri. Samo, prečo mi toto robí? Ty ma chceš týrať, však? Áno. Ne. Vole. Dobre. Kukni, aká som ja profesionálska. Jasné. Kukni, ja tu dávam, Kenji ho zabijem. Vole. Som ho zabila. Vidíš na jednu ranu. Vidíš, čo ty si zosobila? Jasné, ty vole. Čo ty spôsobila tým, že si do mňa strieľala? Vidíš, čo som spôsobila ja? Kvôli tebe, čo ty spôsobila? Ja to čo mi len to proste nedáva logiku. Asi idem otvoriť tento. Tvoju fanušku. No, odkazuj. Dobre. Ľudia. No vám tak poviem. Gabika smrť. Ja už vidím, jak ja prídem do školy a ty ma tam necháš so Sofiou. Lenže ja som mala celé 3 mesiace depky, ako ja nakoniec zistím, že si mala zapálené močové cesty, kokos. Jaké močové cesty, vole, priednošky. Močové cesty tentokrát budeš mať. Predpovedám budúcnosť. Vole, Vole, si, kokos Kuak. Kuak sa snaží byť za frajera. Ako mne to ako nevychádza, že ťa Bú zabije na 3 strely mimochodom. Nechaj. Smutný koni. Za toto kolo chcem... Ten nás skoro trafila. Takže botou my... Vole, ja musím zahrať na svojí kamery. Takže potrebujem ťa. Kamo, to sa nedá, keď... Ja... Kamo, to sa... Vole, a tam do kríkov prídeš a tam 8-bit s 200 powerami, vole. Samo, toto čo je za Chimera? Najhorší Chimer na svete toto. Kokos. To s Abitom proste príde za Búlo. Búlite. Vieš prečo som bola v krovi? Prečo? Lebo... Slúbujem, že sa nebudem smieť. Slúbujem, že sa nebudem smieť. Ja som tam srala. Môžem tam byť tak cringe, pretože ja to video nedám na to YouTube, pretože... Panu, tak mi to dá normálne ľupý durlar z toho, že jak, ako to... Dobre, tak ja... Budeme hejňať
napíše YouTube do komentárov, že máme si to hneď stíšiť na jednotu. Vole, ale ja ti teraz zarídím žltý dolar. Ne. A môžeš to všetko vypísať. Ale počkaj. Vlastne ty mi aj môžeš dať žltý dolar. Dobre. Vieš, je to hnusná. O nie, dobre. A vieš, prečo mi môžeš dať žltý dolar? Pretože... No, ale budeš to vedieť. Pretože keď máš žltý dolar, no tak ono to je, že keď máš nejaké video na príspevok, že za to dostávaš money. Dobre, peniaze teraz, proste, keď za to dostávaš. No takže... No. Nehaj ma. Že... Ideme robiť. Čo robíš? Prečo si offline? Prečo som offline? Prečo si offline?